Čauky mňauky, vítajte, toto je vlog číslo 28. Poďte si so mnou vyzvihnúť pump cover. Objednala som si som si strašne cute pump cover, tak idem si ho rovno vyzvihnúť. Ježiš, tento bicyklista teda ja som chcela povedať, že joj, tento bicyklista super, že mu záleží na zdraví a robí kardio. Podporujem ho v tom veľmi, jej. Sorry. No, unboxing nového pump coveru. No není to zlaté, akože Hello Kitty. Trochu to sa mrzí. No tu driftuje do p***. Tada! Takže teraz mám Hello Kitty očka na cickách. 2 cicky, 3 cicky. To je jedno. Poďme takto rovno do posilky, futbaličko. Poďme makať. So sweet to be. This is where I wanna be. On up with you, supersonic, we're on fire, rockin' love alive. On up with you. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah, yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah, yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? This is where I wanna be. So sweet to me. This is where I wanna be. On up with you. So sweet to me. This is where I wanna be. On up with you. Supersonic, we're on fire. Rockin' love alive. On up with you. Rockin' love alive. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah, yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah, yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah, yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Yeah. Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? Just in the backseat of the Beamer, put my feet up, how you feeling? So sweet to be. This is where I wanna be. So sweet to be. This is where. No, rozhodla som sa ísť behať po niekoľkých rokoch von prvýkrát. Takže tak. Dúfam, že to prežijem. You said there ain't no reason, but I'll sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay. No way I'd let you. No fuj, akože moje pocity sú, že som hrdá na seba, že som to zvládla, ale zároveň to tempo tak nebolo úplne ideálne, ale tak bol to môj prvý beh reálne vonku po asi 8 rokoch a dúfam, že mi to vydrží, dúfam, že to nebola len taká jednorázová aktivita a ideme naháňať funkčnosť, lebo nie všetko je len o výzore a proste už ako som staršia, už si chcem udržať aj nejakú fyzičku proste a nechcem sa zadýchať po 3 schodoch, takže tak, road to funkčnosť. Chcela by som sa s vami podeliť
Chcela by som sa s vami podeliť o moje nové obľúbené pretréningové jedlo a to je táto kaša s týmto proteínom. Dokopy ja si to neskutočne užívam. Pre mňa to je ako keby som jedla krupicovú kašu. Musím si ale kúpiť asi rýžovú kašu v nejakom väčšom balení, tak kľudne mi odporúčte do komentáru, akú máte radi vy. Taktiež mi prišiel tento pre-workout na skúšku. Obsahuje Ja nejsem úplne výskumník do pre-workoutov. Poďme si toto skúsiť. Mám čerstvo vyčistené auto. Včera bolo v umývačke. Jedna, druhá. Nechutí to zle, tá príchuť je veľmi jemná. Je to práve že také celkom že svieže. Dnes si dáme klasický full bodyčko, ale dnes si dáme novú verziu. Rozhodla som sa rozdeliť si full body na A a na B. Poďme makať. Práve som zistila, že mám každú ponožku inú. Then get up, get dressed before work's off my list. What's left to do, just guess. It's you, my favorite, but I wanna taste you and feel you shake, raising an earthquake. Can't push the brakes when a rush hits. We're going in, we're going in. You keep me biting my cheek, year after year. Only gets better, I'm weak in the knees. We hit the sheets, you on my lips, I'm feeling the heat. That's all I need. Toto je môj prvý pokus na Keen and Flaps. Hambím sa to robiť v posilke, ale nikomu to nehovorte. That's the best part, when we get it on. I'm addicted, no denying it. Cause you don't cross my mind, you live in it. I wanna taste you and feel you shake, raising an earthquake. Can't push the brakes when a rush hits. We're going in, we're going in. You keep me biting my cheek, year after year. Only gets better, I'm weak in the knees. We hit the sheets, you on my lips, I'm feeling the heat. That's all I need. I'm about to get 30. Your last one made you 30. Now you get yourself a freaking little dude. In the mood 24/7, 16/11. So you're making it, but I'ma just stop for a moment. Do you really think that I'ma fuck you while I'm sober? I'm not. Taking Uber to your hotel, eating like a local, but you're calling back while I shut down. You keep me biting my cheek, year after year. Only gets better, I'm weak in the knees. We hit the sheets, you on my lips, I'm feeling the heat. That's all I need. Čo mám, dáme taste test tohto nového Monstera. Počula som aj, že vraj je veľmi dobrý, ale počula som aj, že je mid. Najskôr si zhodnotíme predtréningovku, takže tento pre-workout bol OK, by som to nazvala. Bola som predtým veľmi unavená, čiže podľa mňa ten kofeín trošku pomohol, ale že by som cítila nejak extrém niečo, nemôžem povedať. Za mňa to bol tréning ako každý iný. Takže teraz taste test. Voní to ako citronová žuvačka. Na zdravie! Akože
Musím povedať, že je fajn, taký svieži. Že by som z toho odpadávala, nemôžem povedať, ale je to veľmi príjemná chuť. Fakt to chutí ako tá tenisová žuvačka, ale trošku už vyžuvaná, hej? Ale je to príjemná chuť a príjemná zmena. Za mňa ranking Monsterov prvý je Strawberry Dreams, tom je Peachkin, tretí bude asi tento a štvrtý bude biely. Alebo možno, že biely s týmto sú na 3. mieste spolu. No, myslela som, že vám natočím výlet do Pandorfu, ale keď sme dneska išli do Rakúska a po ceste sme zistili, že je tam sviatok a všetko je zatvorené, tak výlet sa nekonal. Ale prišiel mi jeden balíček od nemenovanej značky, ktorý si otvoríme spoločne. Ja som si povedala, že nebudem túto značku nejakým spôsobom reklamovať, pokiaľ naozaj nevyskúšam tie produkty a nebudem s nimi spokojná. Ukážem, neukážem, hej? Otvoríme krabišu. Toto je kreatín s príchuťou koly, protein mango peach, čo by mal byť podľa mňa taký juicy, čo som strašne dlho chcela skúsiť. Takže to asi rovno skúsime. Ježiš, strašne ma bolí chrbát z toho behania. A včera som bola cvičiť a ešte to zhoršilo. Blue cheese zero omáčku, peanut butter, karamelizovaný pecan, leginky. Môžeme to rovno všetko skúsiť, áno? Hlavne toto ma zaujíma, ako chutí toto arašidové maslo. OK, akože musím povedať, že je dobré. Chutí dosť kvalitne, že nie je nejaké presladené alebo niečo, že je to fakt arašidové maslo. Poďme odchutnať toto, aj keď sa toho, že extrémne obávam. Po tom arašidovom masle je to trošku zvláštne, ale nie je to zlé. Viem si to úplne predstaviť na šalátiku. Je na čase začať si robiť šalátiky tým pádom. Mango peach proťák. Zas. Hovoríte, že to nejde. Nie je to vôbec zlé. Sice to nie je to úplne juicy, hej, ale je to také fresh. Pre mňa je to také ľahšie. Môže byť? Naozaj, akože no. Poďme odchoštovať ten kreatín. 4 scoops, to je aká mini skúpa. Jedna, druhá, cítim sa ako mladý chemik. Tretia, štvrtá. Celá som zase špinavá. Ale vonia to reálne, ako keby to je šofokola. No, ale toto je veľmi zriedená šofokola s vodou. Pak je tam ale minimálne cítiť tá kolová príchuť, ale je to fajn, je to OK. Toto sú tie shorty, dosť vidno, že presvítajú. Nemám pocit, že by mi robili nejakú dobrú postavu, skôr mám pocit presne opačný. Absolútne to nie je squat proof. Čo sa týka týchto spoluprác, ja ešte sama úplne neviem, ako to mám poňať, hej, lebo teda som nová v tomto svete spoluprác a nechcem brať všetko, čo sa mi ponúka, lebo naozaj nechcem vám tlačiť nejaké kaleráby do hlavy, tlačiť vám produkty, ktoré ja by som si sama nekúpila. Ja chcem byť autentická, chcem proste hovoriť to, čo je realita. Realitou je, že neviem ešte úplne povedať, či toto sú kvalitné produkty. Zatiaľ tie potraviny vyzerali celkom fajn, tieto leginy vôbec nie. Ale mám tu nejaké otázočky, ktoré ste ma pýtali v anonymnom linku na mojom Instagrame. Poďme si ich zodpovedať. Inak zajtra idem ešte na koncert Post Malona, teda na Lovestream Festival a dúfam, že to stihnem všetko postrihať. Koľko meriaš? Meriam 170 cm, momentálne vážim 64 kg. I už si môj vzor vážne úplne zbožňujú, si Smash Muscle Mami, úplne bych te snedla a chceme víc povídacích Ivuša Suleková vlogy na YouTube. Lavia. Ďakujem krásne, moc si to vážim, naozaj moc a budem sa snažiť spraviť viac takýchto videí a naozaj som strašne vďačná za niečo také. Ja som nikdy netušila, že proste môžem byť ja niekoho vzor a to je proste neopísateľný pocit naozaj, keď toto vám niekto povie, že ste jeho vzor. A ja som naozaj proste vďačná a šťastná, že nejaká moja tvorba alebo to, čo ja robím a tvorím, vás nejakým spôsobom inšpiruje, motivuje alebo posúva ďalej. Ale proste toto, že ja motivujem vás, motivuje strašne mňa naspäť, si pre mňa veľkou motiváciou.
Koľko si mala kil vo forme na súťaž? Úplne vrcholovej forme na bikini fitness súťaž som mala 54 kg, čo je vlastne 10 kg rozdiel momentálne. To je asi najmenej, čo som mala od strednej školy. Prečo si začala cvičiť? Ja celý život športujem, vždycky som robila niečo, od malička som robila karate, volejbal, futbal, trochu som tancovala, lezenie a tak ďalej, čiže šport mám v podstate v krvi, je to súčasť môjho života. Prvýkrát som bola v posilke reálne, keď som chodila na základnú. Ale naozaj vážne som posilku začala brať kvôli môjmu bývalému priateľovi, ktorý ma do toho tak nejak dostal. Mám tu veľa otázok ohľadne online coachingu a osobného coachingu, ktorý robím v VIP gyme, takže ak máte náhodou záujem, kľudne mi napíšte DMs a dohodneme sa. Koľko máš rokov? Mám 25 rokov, za chvíľu 26. Že aj tak nevyzerám, čo je asi fajn. Bereš nebo brala si kreatín? Áno, kreatín som brala, teraz som mala trošku pauzu, teraz zase začínam brať kreatín. Príjmaš pozvania na rande? Zátvorka sypem. Cením úprimnosť. Takéto pozvanie cez anonymné otázky fakt nepríjmam. Prevítaš oslovenie, ak ťa stretne niekedy nejaký tvoj fanúšik? Určite áno, mňa to vždycky strašne poteší, keď za mnou v realite niekto príde, povie mi, že ma sleduje a teda, že ho baví môj content alebo niečo podobné. Že ma to robí šťastnou, keď môžem stretnúť niekoho, kto ma podporuje takto online a môžem ho vidieť naživo, teda, že fakt je to skutočnosť a je to reálny človek. To asi z otázok zatiaľ stačí. Už sme na Lovestream festivale, zakývajte! A ideme, ruka hore, Maybe we should not ask. Takto? Teda? Cheers! Salut! Na zdravie! Na zdravie. Toto je môj fit. Dobre. Jeden, dva, poď, 3, ešte jeden, poď. Ešte jeden, poď. Hotovo. Poď, ešte. Ešte! Poď! Ešte by si dala! Toto je najhoršia vec na festivaloch, fakt. Skvelé! Influencerka. Lebo keď sa to nenatáča, to sa nepočíta. Natáčaj. Ja sedím hned, vola. Co? Ja sedím hned. Ja sa akože za minútu, za sekundu, pardon. Ja som zvedavá, jak sa dlho drží. No, to je taký ľahký rozjezd. To je ľahký rozjezd, áno. Mohol mi typek dať monstra? Ja vás milujem, ďakujem. Palacinky tak doľava. You are loved more than you fucking know, ladies and gentlemen. By families and friends and even random fucking strangers, I want you to know that it's fucking cool to be whoever the fuck you are and be yourself, ladies and gentlemen. Sú skoro 3 hodiny ráno, idem doeditovať vlog. Ďakujem, že dopozerali až sem a vidíme sa v budúcu nedeľu. Čaute.